Známu divadelnú aj filmovú herečku Idu Rapajčovú sme navštívili v jej krásnom byte v romantickom kúte Rače. Môžete si ju pamätať z filmov Pachohybský zbojník, Ťapákovci či zo seriálu Odsúdené. Recitovala, hrala v divadle a nakrúcala s vynikajúcimi slovenskými režisérmi. Dnes hrá v smutnej komédii Najstaršie remeslo. Ja som vôbec začínala recitáciou vďaka mojej mame. Ako dieťa som dostávala pod vianočný stromček poetické zbierky a jedna z prvých bola práve zbierka Mašky Haľamovej, ktorá zostala dodnes mojou veľkou láskou a aj osobne som ju poznala. Priatelili sme sa, tým sa prehlboval môj vzťah k jej poézii a trúfam si povedať, že jej veľmi dobre rozumiem a čím som staršia, tým lepší. Čo je na tej poézii také krásne? Poézia je večná. To je hodnota, ktorá sa nestratí. My tu už nebudeme a ona tu bude. A ona si počká na tých, ktorí si ju zaslúžia. Lebo poézia to je vnútorná hodnota, duševná hodnota. To je nielen o slove, to je aj o mlčaní. A slovo tiež sa rodí v tichu a v tichu doznieva. To je princíp poézie. Kedysi boli tí herci a vôbec filmári ako malí bohovia, ľudia ich milovali. Mali sme šťastie, že v čase našej mladosti sa televízia rodila aj u nás. Boli aj vlastne začiatky televízie. A divadlo tiež ešte prežívalo takú, jak by som vám to povedala, takú istú vášnivú lásku všetkých zúčastnených. Nie len na javisku, ale aj v hľadisku. Ľudia milovali divadlo. Divadlo sa zrodilo z ochotníckého vzťahu, ktorý je absolútne číry, vnútorný, úprimný a plný lásky, obdivu a úcty a pokory. To, čo už dnes sa vytráca, pretože začínajú viac vládnuť povrchnejšie veci od peňazí počnúť cez lacný efekt, rýchly efekt a to poznačilo aj divadlo. A poznačilo to aj médiá všetky. A je to neuveriteľné, že za jeden ľudský život si toto človek stihne uvedomiť, že jak sa tie hodnoty menia. A jediné, čo mňa udržuje v istom takom optimistickom životnom pocite, je, že to prejde. Lebo skutočné hodnoty, opäť opakujem, majú svoj vlastný život. My tu už nebudeme a tie hodnoty tu budú. On, ten Shakespeare, žije aj po stáročiach. Stále ho hráme, stále hrá sa inak, ale on rezonuje stále, lebo je o základných ľudských pocitoch, stavoch, o vášni, láske, nenávisti. To sú proste veci nemenné. Človek sa v podstate nemení. Menia sa len okolnosti, mení sa móda, mení sa vkus. A je to, to sú povrchné veci, ktoré prejdú. A vždy tu je istá renesancia, teda ten návrat k tým hodnotám a skutočným hodnotám, ktoré tu zostávajú. Pani Ida Rapajčová sa za posledné 10 ročia venovala aj pedagogickej práci. 10 rokov som učila tu na VŠMU, umelecký prednes, potom som učila na Akadémii v Bystrici 10 rokov, aj umelecký prednes, aj hereckú tvorbu a potom som na Konštantína Filozofa Univerzite v Nitre učila mladých novinárov, redaktorov, kultúru reči. No, takže aj s mladými ľuďmi som sa stretla, mala som párkrát aj dobrý pocit, ale väčšinou nie veľmi dobrý pocit s, jak by som vám to povedala, z vedenia fakulty skôr. S mladými ľuďmi som si vždy dobre rozumela, ale s tými kolegami tam a s pravidlami a predpismi dnešných systémov vysokoškolských sa neviem zmieriť. Ja som tak trošku vždycky rebelant Johanka Zarku, ktorá napriek všetkému ide aj proti všetkým, keď mi to nedovolí moje vnútro, moje presvedčenie. A preto nemala som ľahký život a moje rodinné zázemie ma v tom vždy podporovalo, lebo nikdy nebola kariéra pre mňa prvoradá. Vždy boli pre mňa prvoradé predovšetkým rodina, samozrejme. No a potom hodnoty, ktoré vo mne vypestovali vďaka Bohu a Božej prozreteľnosti. Skvelí pedagógovia, ktorých som mala. Od základnej školy cez strednú, vysokú školu, teda na konzervatóriu tiež. Hudba je neuveriteľne nenáročné prostredie, ktoré vás vedie k poctivosti, k preciznosti, trpezlivosti. A to som si priniesla aj do divadla. Zo začiatku mi to veľmi pomáhalo, a neskôr mi to bolo na prekážku. Dnes sa to už nenosí.
Dnes každý len rýchlo, rýchlo a čo najviac zarobiť. Preto aj televízia dnes už prestáva byť umeleckou inštitúciou. A mne je to strašne ľúto. Ja viem, že má aj iné poslanie. To je nesporné. To jednoducho musí spĺňať to, čo jej patrí, lebo je to nesmierne informatívne a dobré médium, ktoré je prepotrebné pre veľa dôležitých vecí v živote. Ale tá parketa umelecká, ktorá tam bola prítomná, už sa vytráca. A to mi je trošku ľúto. Sme malá krajina, malý trh, málo peňazí. Slovensko je maličké, ale je veľmi hutné. Veľmi práve preto, za každým rohom, za každým kopcom máte inú pieseň, iný kroj, iné výtvarné cítenie, iné nárečie. Vo všetkých áno, a to sa tu všetko mele a samozrejme cez nás sa prevalili aj tie všelijaké iné kmene, všetko to tu zanechalo stopy, ale my tu sme stále. Veď to je neuveriteľné. To je neuveriteľné, že my sme po tej všetkej biede a lopote a ťažkom živote, že sme stále tu. Okrem hereckej a pedagogickej práce ste si vyskúšali aj rolu političky. Aj na politiku treba talent. Ako na všetko. Politiku nemôže robiť každý. Lebo to jednoducho nevie. Ale tým, že som to skúsila, aj keď len 4 roky, tak úprimne vám poviem, nemám na to talent, preto som odtiaľ odišla. Na politiku treba špeciálnu aj povahu, aj danosť, aj cítenie, aj videnie a nemám politiku rada. Mne jednoducho táto poloha pohľadu na svet vadí. Politika ľudí rozdeľuje a umenie ľudí spája. A preto som sa vrátila späť a veľmi rada.